V prvom zápase hrali proti sebe družstva starších dorasteniek, UDK Nitra a Juventy Michalovce. Vedúci celok súťaže došiel s cieľom potvrdiť svoje postavenie. My sme mali ťažký víkend, po zápase žien s Banskou Bystricou sme nemohli vlastne využiť všetky hráčky v dnešnom zápase, takže trošku nás to brzdilo v tých ambíciách, ktoré reálne máme. Napriek tomu dievčatá podali bojovný výkon, myslím si, že zápas bol veľmi dobrý, páčil sa aj divákom, bolo tam veľa dobrých akcií, rýchlych, veľa gólov, striedali sa družstvo vo vedení až zhruba do 15. minúty druhého polčasu, keď sme dostali možno nejaké 2-3 góly z kategórie takých akože lacnejších. V zápase mladších dorasteniek tam sme zase my po začiatku potvrdzovali svoje postavenie lídra tabuľky, ktorý neprehral už v 2 sezónach po sebe takmer 50 zápasov. Hrali sme tvrdú obranu, rýchle protiútoky a veľmi skoro sme išli do náskoku 8-9 gólov, ktorý sme v podstate v druhom polčase ešte natiahli a napriek tomu, že dostali príležitosť aj celá lavička v druhom polčase, tak tento náskok ešte zveľadil.